Predstavte si oázu pokoja. Miesto, kde človek zahodí všetky starosti. A potom prídu chatári. So svojimi koníčkami. Ako sa bude volať tá tvoja nová knižka? 50 odtieňov menopauzy. Drahou technikou a bláznivými nápadmi. Cez tieto mreže neprejde ani prd. Lebo každý z nich má svoje tajomstvo. My nie sme zlodeji, my sme len bohatí. Nechcem, aby sa tu na nás ľudia pozerali cez prsty. A pohoda bude, aj keby traktory padali. Zahoď svoje starosti. Pozri, aký je krásny deň. Markíza vám prináša nový slovenský seriál. Prenajali sme si chatku na leto. Typický pašnikári. Empatický ako trieska v zadku. Slováci. Opusti tomu, neurmi to! Ale nejde to! Nehovor mi, miminko. Chatári od štvrtka 27. októbra na Markíze. Ups! Ty čo robíš? Veď nie je štvrtok.